sobotu 26. apríla sa v Nitre uskutočnil 8. ročník 6-hodinového behu. V poradí po štvrtýkrát vybehli nadšenci jedného z najkratších ultramaratónov na známy 1600-metrový okruh v Nitrianskom mestskom parku na Sihoti. Je to v podstate jeden z dvoch cestných ultramaratónov, ktoré sa dejú na Slovensku. Je to tzv. Časovkový ultramaratón na 6 hodín. Na podujatí, ktoré organizačne pripravuje združenie Sri Chinmoy Marathon Team, sa predstavilo 38 pretekárov z 3 krajín. Sú tu bežci zo Slovenska, samozrejme, z Čiech a z Maďarska. V kategórii mužov 6 hodín zvádzali úžasný súboj o prvú pozíciu Michal Fabšo a Jan Fazekáš. Útok na traťový a zároveň aj slovenský rekord na 6 hodín, ktorý drží Ľubomír Hrmov výkonom 80 km a 400 metrov, sa nekonal. Piešťanský vytrvalec Fabšo napokon zvíťazil výkonom 70 km a 919 metrov, čím predčil druhého Fazekaša o 2556 metrov. Tretiu priečku obsadil obhajca prvenstva z minulého roku Stanislav Ďuriga. V ženskej kategórii si najcennejšiu medailu zaistila výkonom 57 km a 480 metrov Iveta Kamenská z AK Tlmače. Medzi veteránmi si zlato vybehal Jaroslav Kaše z klubu Barnex Sport Brno. V kategórii veteránok sa z víťazstva potešila Hanna Kašová z rovnakého klubu. V štafetových behoch sa medzi mužmi tešilo z víťazstva trio Marek Uličný, Andrej Rabčo a Marek Béman. Medzi ženami sa najviac darilo trojlistku Zuzana Dociová, Jana Kleskeňová a Elena Kunderová.